Ja som si spomenul teraz na taký detský vtip, že aký za Československa ešte za socializmu, že aký rozdiel je medzi americkým dôchodcom a československým dôchodcom. No, americký dôchodca sadne do svojho Chevroletu a celý deň hrá golf. Československý dôchodca, teraz to citujem, hodí gule do nohavíc, sadne na bicykel a celý deň stráví na urológii. A s tým napadlo, s tým experimentovaním, no, že my dôchodci, skrátka, dôchodci experimentujú tak, že čo dnes urobím? Idem na urológiu, alebo idem na traumatológiu, alebo idem na, mám niečo s kĺbami, tak idem na ortopédiu. Máš a taký na výber. Extravagantný, to ešte strihnú aj psychiatriou a neurológiou. Skrátka, treba experimentovať. Ale neviem, či to je celkom sex, že keď si dáš gorčici, že si dáš horči, teda párku, no. Si dáš, vidíš, horčicu alebo kečup a už experimentuješ. No.